video pri, ako už máme dnes názvu, dnes to bude teórii na celý Star Park, čo sa tam vlastne deje, čo sme to mohli vidieť v Bravo Talku, pretože nikto si to nevie vysvetliť, čo tam bol. Mám tu zo pár teórií, trošku papierov, aj ma nesleduješ na Instagrame, takže máš dole v popisku, tam máš všetko, sa dozvieš skôr, keď som čo natáčal a tak ďalej. No a aby som to nejak nezdržoval, môžeme ísť na to, pretože nás tu toho čaká vážne veľa, no ale ešte predtým, ak si nový, máš si tu like, kľudne máš aj odber, veľmi na tým podporíš, no a ako som povedal, nebudem to zdržovať, môžeš si kúpiť aj člena, no a my poďme na to. Ako prvé by som začal tým, že keď prídete na stránku starpark.com, teda .biz, tak vám tam vidie taký obrazok vstupenky, kde je napísané niečo nepodstatné, proste niečo o tom parku. A potom je tam napísané pod tým, že v Star Parku sa nikdy nič nemôže pokaziť. A prečo by sa aj niečo stalo? Poď bližšie a ukážeme ti viac. Takže nám tam nejak asi hovoria niečo o tom, že vôbec nič sa tam nemá pokaziť, ako keby to skrývali, že vedia, že niečo je tam zle, niečo je tam pokazené, ale takto nám tam chceli dať trošku nejakú tú vetičku, aby sme si mysleli, že sa tam vôbec nič nemôže stať. OK, a teraz prechádzame na tú teóriu od Star Parku až k November Collid, potom k tomu logu z LaVifi a všetko si teraz povieme, takže aby som začal tým, že čo je podľa mňa teda celý ten Star Park. Takže podľa mňa nová animácia trochu potvrdzuje, že existovala nejaká televízna show Star Park Productions, ktorá v podstate zahrňala všetkých Brawlerov, postavy z tematických celkov, parkov, ľudia z filmových plakátov ako Piper a po druhé v neznámej správe z VK Brawl streamu, ktorý teraz už asi 2 týždne hovorí v kuse This is normal, kde sa vlastne hovorí o tom, že Star Park je iba nejaká dimenzia a aký to má význam, vzor, že všetci pýtate. Myslím si teda, že namiesto populárnej teórie Brawlerov, ktorí boli zmutovaní tým toxickým plynom, ktorý teraz prišiel aj v podobe skinu za 10 000 Star Pointov, teda El Atomico Primo, tak podľa mňa prišiel k zrážke dvoch dimenzií medzi skutočným svetom a sveta animácií. Prizrite si novú upútavku teda od animácie, teda animácie zo sociálnych médií Brawl Stars. To, čo som už teda povedal, je, že kód je v každej z tých animácií, sa vždy objavil kód. Je takmer v každej animácii, čo by mohlo znamenať, že kód je teda vlastníkom celého Star Parku. OK ľudia, presúvame sa k Spikeovi, teda aj s tým Mask Spike, ktorý prišiel pred chvíľou do hry. No a poďme na moju teóriu o Spikeovi, čo by to vlastne mohlo byť zač. Takže na web stránok Star Park, ako som už na začiatku prečítal, bolo, že šťastie je povinné. Takže asi v tom Star Parku vynúcujú šťastie, proste chcú, aby si tam bol šťastný, aby si sa tváril šťastný, aj keď vnútorne vlastne šťastný nie si. A vlastne teda šťastie celkovo vyžadujú u všetkých, ktorí prídu navštíviť ten Star Park. Maskot, ako už vieme, tak maskoti väčšinou musia byť šťastní, roztomilí, ľudia z nich musia byť tiež šťastní, musia si zapamätať toho, že je, aký bol zlatý, väčšinou sa s ním fotia. A preto je Spike podľa mňa maskot pre Star Park, to už asi všetci viete. No ale pre maskota by mali byť ľudské experimenty, pokusom odstrániť každú inú emóciu. Potom odstránili ich hlas, pretože vieme, že Spike v beta verzii hovoril a hovoril v mužskom pohlaví. Áno, to som si dohľadal, že Spike predtým v beta verzii, ako ste to hrali takto, tak ešte Spike bol muž, bol mužského pohlavia. Teraz už nemá žiadne pohlavie, čo môže povedať, že vlastne nič není. A k tomu sa ešte dostaneme. Tak vlastne, prečo mu zrazu odstranili hlas? A taktiež sa našla snímka nejakého, myslím, že to bol ešte minulý rok, futbol, ak sa hral taký ten plážový, tak tam v bránke bola Spikeová položka, ktorá teraz bola v prvom Brawl Passe, neviem, či aj v tomto, ale v prvom bola. A teraz sa Spike začal všade ukazovať. Hovorilo sa, že to je maskot Spike, že on je maskot toho Star Parku a nakoniec pridal do hry Mask Spike skin, ktorý sa tam vôbec nehodí. Takže vlastne vieme, že maskot je Spike, teda kaktus, lebo Spike je kaktus, chápime sa. A kaktusom nevieme určiť pohlavie, čo znamená, že môžu byť muži aj ženy, jednoducho povedané. A po spustení Brawl Stars do celého sveta bolo jeho pohlavie hneď odstranené. Ja sa pýtam prečo, ak sa nejaká teória napadá, kľudne mi to napíš do komentáru, rád si to prečítam a toto bude asi tak niečo celkovo k Spikeovi. Prečo vlastne pridali toho Mask Spike, kde si vlastne mení ten, tú masku pokaždé, keď na ňo kliknete a tak. Nemám pre vás takú malú challenge. Ak na tomto videu dáte 555 lajkov, tak ja natočím vám také krátke video, ako si toho Mask Spike kúpim, pretože mne osobne sa tento skin vôbec nepáči. Nechápem vlastne, čo to má byť, podľa mňa to iba nejaký pokus, ako by nás mohli k tomu zmiatnúť, nejak dostať k tomu.
ale zatiaľ nevieme nič bližšie k tomu Spikeovi. Teraz sa dostávame do druhej polovice príbehu, ktorá bude veľmi, veľmi zamotaná. Niektorí z vás tomu možno nebudú rozumieť a neodporúčam vám to pozerať večer, pretože ja som to písal o 10. večer a bol mi to dosť creepy na hru Browser, ktorá má byť pre deti, hej, a máš proste sa zabávať a nie niečo creepy a strašidelné by tam bolo, takže poďme na novú bravérku Coid a určite kto ju má, tak vie, že Coid v jednom zo svojich voice line hovorí "Look, my favorite brawler." Ja vám to tu kľudne teraz pustím. No a ja som si dohľadal a toto teda "Look, my favorite brawler" zvyčajne povie, ak sa k vám dolobí, keď ju máte seknutú, pripojí Spike, alebo keď v hre vidia, tak sa pozrie na ňo, tak vidí proste, že tam je Spike a povie "Look, my favorite brawler." Z čoho vyplýva, a viem, že to už nejaký zahraničný youtuber vo svojej teórii hovoril, že jej favorite brawler je teda Spike, ale prečo práve Spike z toľkých brawlerov je práve Spike jej favorite brawler, ktorý je vlastne celý čas ako nejaký tajný maskot alebo tak. Vážne je to dosť čudné, prečo hovorí "Look, my favorite brawler" a z čoho aj vyplýva, že Coid ako jediný brawler hovorí, že "My favorite game is Brawl Stars" alebo niečo také, takže ako keby tá Coid vôbec nemala byť pridaná do Brawl Stars, mi príde, a teraz jej vnúcujú niečo, čo má hovoriť, aby sme si všetci mysleli, že tá Coid tam patrí, že tam proste má byť. To taktiež nadväzuje na to, že sa začali šíriť teórie, že vlastne ona tomu Cyperku nemá žiadne využitie, všetkých brawlers sme tam videli, len ju nie. No a práve tam vyplýva vlastne to, že ona mohla byť v tom shope ešte s niekým druhým, viem jej podobným. Že ona vlastne v realite je nejaká, nenazval by som to, že nejaký Číňan alebo nie. Takže vlastne keď ona hovorí "Look, my favorite brawler" a robí v tom akoby shope tam v Cyperku, čo sme mohli vidieť, že tak zablíkali očami a nám povedali danger, že pozor alebo niečo, že sa nebezpečenstvo, tak podľa mňa ona tam predáva nejaké veci, pretože ho nevedeli niekde zaradiť a tak jej povedali, teda, že má predávať nejaké tie veci tam a není tak ako keby 100% tou súčasťou toho Star Parku, čo aj zodpovedá jej schopnostiam v reálnom Brawl Stars. Ja dúfam, že nás toto o Coid nejak extrémne nezmiatlo. Ak niečo chcete dodať, kľudne mi aj k tomu napíšte niečo do komentára. No a my teraz poďme na ten krátky, teda no trošku 6-minútový úsek, ktorý bol v Brawl Talku a následne prečo Brawl Stars teraz pred 2 dňami nahral iba tak ako samostatné video. Ja by som začal tým rovno, že ako sa to preplo, tak hneď sme videli túto časť, kde vlastne môžeme vidieť teda, že ide takéto logo z Lavify, Bad Wifi, čo keď vidíme, že nám seká hra, tak nám to tam ukáže a my sme naštvaní, že nevieme hýbať postavu a tak ďalej. No a teda Bad a Zavify je to, čo dáva brawlerom ich slobodu, pretože my ich nevieme ovládať a robia si takzvané ako keby to, čo chcú oni. Vieme to, že my držíme, že choď dopredu, hyb sa, on postojí, potom trošku ide, zase stojí, proste nestrvá ako my chceme. Takže nevyplýva to z toho, že to dáva brawlerom ich slobodu, čo sa týka aj toho, že v tom logu Bad Wifi, ktorá bola v tom príbehu japonskom, je vlastne to, že tam bol namiesto toho výkričníku nejaký ten typek, nejaký ten chlapec a okolo neho boli tie také pruhy. Inak, ako povedal ten japonský človek, deti nás ovládajú. Ja vám to tu kľudne môžem aj strihnúť teraz. Zlá Wi-Fi je teda jediný spôsob, ako sa brawleri môžu vymknúť spod kontroly deťom alebo ľuďom, ktorí ich práve teda ovládajú. Myslím si, že Zlá Wi-Fi s chlapom uprostred je logom akejsi revolučnej organizácie, ktorá sa snaží oslobodiť brawlerov od nás, hráčov. Nejak nepýtajte sa, jak mi to napadlo, ale príde mi to, že by to tam celkom sedelo do tejto veci. Teraz sa dostávame k tzv. Veci Spute. Toto máš napísané takto, je to veľmi zaujímavé, pretože toto som si vygooglil. Trošku som tam ja začal teorizovať a je to veľmi zaujímavé. Spute bude pravdepodobne nejaká tajná organizácia a k tomu sa teraz hneď dostaneme. Takže ja si myslím, že v Star Parku je vnútorný odpor, ktorý sa volá Spute, je to nejaký kód. Môže to byť jeho menom alebo skrátenou formou nejakej tajnej organizácie. Vieme, že majú také skrátky, proste, aby si to nevedel rozlúšiť, nejaké to ich heslo. Že proste, keď napovie Spute, tak nevieš, čo máš čakať. Nevieš, či to je nejaký tajný kód, alebo čo to vlastne môže byť. Vieme teda, že Mrpy nie je tým, kým sa v skutočnosti tvári. Vieme to, že podľa tej animácie alebo tým v hre, že tam vzadu má akoby taký zips, ktorý sa dá rozopnúť a podľa mňa to v blízkej dobe ešte nám otvoria, že čo tam vlastne bude. Čo je také zaujímavé je to, že Mrpy mal na svojej taške tiež tento kód napísané Spute. Takže by mohol byť niekým, kto je prítomný v prestrojení a snaží sa získať informácie zvonka, teda zo Star Parku. Ja si myslím, že tí brawleri sú tam na silu držaní a musia sa tváriť šťastne. A oni nejak si na svojej takú vytvorili tajnú organizáciu Spute. Ja si získajú informácie zvonku
a sú takto v prevečených maskách a snažia sa teda dostať von. Akurát, sa im to nejak nedarí, pretože sú tam nejakí iní ľudia, ktorí im tom stále bránia. Taktiež vieme, že Murphy je tým, kto zabíjal v tej animácii, ak sme mohli vidieť, že toho typka, že tam má potom takú škrabanec a zrazu sa celé to vymenilo, vošiel niekde, bum, a vyšiel úplne iný typek a zrazu ten Murphy tam potom už nebol v tom kostíme, takže vieme, že Murphy tam niečo spravil, ale vieme, že zjavne Murphy není šéfom tajnej organizácie Spute, čo mi príde dosť creepy, pretože vieme, že to asi bude mať nejaký taký veľký zmysel a ten Star Park, vieme tam, Murphy teraz je v prevečení, možno tam beha ako nejaká iná potvora, ktorá sa snaží proste nejakú tú pomcu získať. Ďalšia teória je to, že ako sa vlastne Murphy tam dostal a prečo je taký tzv. Veľký kamarát so Spikeom. Vieme, teda podľa toho hovorí sa, že Murphy prišiel tak do hry, že spadla jeho také UFO loď z vesmíru do púšti, kde ho videl Spike a nahlasil to. Ukradli jeho UFO loď, ktorú držia tam dnu v Star Parku a on v prevečení teda vošiel do nejakého Murphy prevleku, aby nezistil, že to nejaký z inej planety a že k ním nepatrí. A teraz sa je tam v Star Parku pod inou identitou a snaží sa zabíjať tých ostatných, aby vlastne získal tú svoju loď späť a vrátil sa naspäť domov. Čo znamená, že môže byť taký naštvatý na toho Spike'a, alebo naopak mu ten Spike trošku pomáha a preto nosí nejakú masku, aby nikto nikdy nevedel, kto je v skutočnosti ten Spike. Možno aj ten Spike je už niekto iný, ako na začiatku bol, keď vieme, že v beta verzii hovoril. A za to nevieme ani jeho pohlavie, ani čo hovorí, ani vôbec nič. Takže poďme na záver tejto teórie, tohto videa, a to je to, že ja si myslím, že na Star Park chceme nejaké veľké spoločenstvo, ktoré drží tých Brawlerov tam proti ich jej vôli a snaží sa ich robiť šťastným, aby tam pracovali, proste, aby tam ľudia chodili a chcú proste v nich vyvolať iba radosť a šťastie a iné pocity z nich chcú úplne vylitnúť preč, aby nevedeli o iných pocitoch ani vedieť, ani hovoriť. Takže toto je asi moja teória napísaná na 2 až 3 a 4. Ja dúfam, že sa vám páčila, ak áno, kľudne mi napíšte do komentára váš názor. No a ja sa teším asi pri ďalšej teórii alebo Brown News, čo vám strašne poďakujem za to, že sa vám tie Brown News páčia, že to má takú podporu, podporujete, lajkujete, odoberáte. No a ja teraz by som už urobil klasický záver videa a to je to, že budem rád za lajk, za hlavne za odber a za zdieľanie tejto teórie, pretože točiť tu viac ako 30 minút mi dala dosť námahu, no a ja sa teda už budem tešiť pri ďalších Brown News alebo videjku. No a nezabudnite na to, že za 555 lajkov kúpim toho Mask Spike'a, kde nevidím nič výhodné, ak ľudia by som ho dal aj za 9 gemov, pretože tam není nič super, pretože som ho dal iba nejakú masku cez čelo, aby to bolo wow. Tak ja som tešiť teda u ďalších videjka, dajte tých 555 lajkov, ako som povedala, kúpim ho, ja už sa nebudem opakovať, budem sa tešiť teda u ďalších videjka z Brawl Stars a zatiaľ sa majte a čaute. Love you, Mr. Bad.